Čaute všetci, tento zápas si iba dohráme a dneska je to posledný video v tomto roku a je to z Dream League Soccer. Ale ešte vám chcem povedať, že po Vianociach sa zlepší grafika, lebo dostanem tablet na národky a budem točiť cez ten snímko obrazovky. Tam budú všetky tieto série od začiatku nové. Okrem Among Us tom budeme pokračovať a možno, že aj v... Toto radšej nebudem strieľať, čiže to nahrám. Marko Pajac, gól 2-0. Marko Pajac, krásny gól. Vyriešil to krásnym gólom, že Slávia. Ja to mám len tak pomenované, že Slávia Praha. Ale inak to je nejaký zmiešaný tým Valencie, Sevilly a takých debilných tímov. Ale 4 minútky nastavuje pán rozhodca a žltá karta pre Berryho. No tak... Ok, teraz akcia Bell neviem čoho. A je to tam, Slavia vyhráva. Krásnym Marko Pajac. Dobre. Ďalší máme z Azores zápas. A to nič. Pozrite sa na môj tým, ale pred týmto zápasom, počkajte, koho máme? Máme Gruninger, ja som druhý, oni sú 9. Ale urobím pre istotu tú zmenu, že tam dám namiesto tohoto takto a takto. Tak. Dobre, a tento je ľavák, dobre. Takto to môže zostať. Pardon. OK, tak dáme si tieto dresy a im dáme čierne. No. Tak čo už no. Dobre. Tento zápas ideme hrať s tým, že ideme vyhrať ďalšiu z líg a En-Nesyri strieľa, En-Nesyri gól 1-0. 3. minúta 1-0. Vypol som radšej aj komentár, však na čo. Ale počkajte, ja to radšej zapnem. Iba hudbu a také, že fanúšikov. Komentára som vypal, lebo nebaví ma to počúvať, ja si radšej komentujem sám. A toto je až moc nahlas. En-Nesyri, druhá šanca na gól v 8. minúte. Tak, tento zápas je taký Luke Luke Amos, bohužiaľ netriafa akciu. Daniel Batty, ale výborný brankár. En-Nesyri kope rohový kop, to mi je nejaké divné, ale Conor Wickham ho bude kopať a dá ho na hlavičku. Výborná šanca, ale neviem, kto teraz hlavičkou, alebo som preskočil. Ale zatiaľ ten zápas vyzerá v prospech môj. Ďalšia šanca, ale bohužiaľ si ju pokazil. A zase En-Nesyri si ju pokazil tiež. No tak, tento zápas ešte budeme mať čo robiť.
En-Nesyri a ďalší rohový kop, toto bude. Len rohový kop. Ja viem kopať, hlavne dávať góly z tých hlavičiek z rohov. Lebo mám tam toho En-Nesyriho a ten je skúsený a nám už stačí iba brániť a udržať si toto víťazstvo, ale nebudem chcieť ešte pridať jeden gól. Akcia pokračuje. Wickham. Toto bol špinavý faul. A hráč za neho nedostane nič. No tak toto je rozhodca, ktorý by nemal pískať. No a Dobre, máme tu polčas. OK, ideme porobiť nejaké zmeny. Pajac, kde je pajac? Prečo je tu? No takto a Luke Homasa dáme tam Maguireho. Tak a tak, dobre. Maguire je pravák, takže ten by mal kopať. Conor Wickham je tiež pravák, ľavák. Ten Wickham má možno nechať kopať. Takže zmeny prišli iba na mojej strane, tá jedna. Ten Luke Amos bol už trošku dosť vyčerpaný. Maguire na En-Nesyriho, En-Nesyri, bohužiaľ. En-Nesyri, krásna hlavička, ale opäť iba ďalší roh. Či to bude centrované na En-Nesyriho, alebo nie, je to centrované na Lukeho Berryho, ale Luke Berry bohužiaľ neskóroval. Toto odkopneme. Ťaľ stále 1-0 a chcem si to už aspoň udržať. Toto alebo ešte dať jeden. Maguire uteká, poď Maguire! Bohužiaľ sa nedostal k lopte. En-Nesyri bohužiaľ nepretiahol loptu. Na Maguireho. Ale akcia môže pokračovať, bohužiaľ. Ťažká lopta pre En-Nesyriho a budeme striedať Sanchez a vy to tam asi hore nevidíte, ale ja som to tam napríklad pri nahrávaní videl, takže tu skopím, to je v pohode. Keď je to tuto, tak je to v pohode. Dobre, brankár chytil. Tu Kandal. Ty vogíš, dobre. Dobre. Alexis Sanchez išiel dole. Teraz dobrá akcia. Z priameho kopu. Bohužiaľ im to nevyšlo. Maguire! Wow! Ďalší roh. Daniel Batty sa opäť nedostal k zakončeniu. A Robben si môže ísť sám na bránu, ale tuto už to ukončíme iba takýmto rozohrávaním medzi hráčom a brankárom. Ale radšej to nebudem riskovať, radšej to odkopnem dopredu. I keď viem, že máme zápas už vyhratý. Inak stáva sa mi, že
nebudem vydávať aj také dlhé videjka, na ktoré ste zvyknutí. Viete, že 20 minútovky, ale toto bola šanca, ktorá mohla rozhodnúť, že remizujem s týmto tímom. Ale tak sa nestane, pretože rozhodca odpískal koniec a vyhrávame tento zápas. Yusuf En-Nesyri je man of the match. Stále som... Čo? Aha. Dobre, teraz s kým hráme? Den Haag. OK ľudia, ale to by bolo všetko z dnešného videjka. Ako vám teraz idem povedať, tak počkajte si chvíľku a už vám to hneď idem povedať. OK, ako som hovoril, toto videjko je posledné v tomto roku. A napíšte mi teda na môj Instagram, ktorý budete mať dole v popise, že či chcete silvestrovský špeciál z DLS alebo 2 videjka na Silvestra, alebo na Silvestra vlog, ako budeme niečo robiť, neviem čo, a nejaký vlog proste dám. A na nový rok hneď odštartujeme sériu z DLS, druhá časť. Takže teraz vás prepnem na Michala a čaute. OK ľudia, ako ste počuli, a teraz sa niekam nepresuniem, lebo toto videjko končí. Ak sa vám páčilo, lajky, odbery, zdieľačky a vidíme sa pri ďalšom videu na Silvestra a na nový rok. Čau, ahoj kamarát!